Takže pekne pozdravujem. Momentálne mám pred sebou motorovú pilu Dolmar. Je to veľmi kvalitná nemecká pila, presnejšie PS 420 SC. Táto motorová pila má podľa všetkého nefunkčné čerpadlo. Čerpadlo alebo pumpa, ktorá sa nachádza pod spojkou. Tuto je vyústenie. Vidíme hadička, ktorá tlačí olej na reťazku. Môžeme si to aj takto vytiahnuť. Skúšal som všetko možné, nejakým spôsobom netlačí olej. Čiže nič neostáva podľa všetkého len to rozobrať. Problém je taký, že pumpa sa nachádza pod spojkou. Spojka je veľmi ako by som to povedal, ťažko demontovateľná z jedného dôvodu, že neustálým točením reťazky sa vlastne stále uťahuje. Preto vlastne je to závit, ktorý sa povoluje doprava atypicky, lebo ináč by dochádzalo k samovolnému povoľovaniu pri tom. Čiže vidíme, tu vychádza z pumpičky vyústenie a my musíme teraz povoliť samotnú spojku. Vidíme, že tu má také vybrania, ja taký kľúč nemám, preto som sa rozhodol to robiť trošku ináč. Ale čo spraviť, keď sa spojka hýbe, lebo sa hýbe samozrejme s celým piestom? Použijeme taký zlepšovák, použijeme takýto hrubý, nazvime to povraz alebo silonový, ktorý dáme do priestoru sviečky a týmto spôsobom sa vlastne zablokuje piest a môžeme s tým vlastne hýbať. Takže takto natlačíme pekne ten povraz do priestoru piestu a vidíme, že teraz už len do nejakého momentu zatlačíme a budeme teraz povolovať spojku. Už ju máme asekuru alebo zablokovanú. No. Takže vidíte, ja som to trošku takým neúplne odborným spôsobom použil takýto majzlíček a tak klepaním som povolil spojku. Ako vidíme, spojka sa pekne takto otáča doprava. Máme ho vyťahnutú spojku, pod ňou sa nachádza pliešok. A vidíme, teraz máme krásny dosah do priestoru spojky. Toto je pohon čerpadielka, ktorý sa dá vyťahnuť. A tu nám máme samotnú pumpu, ktorá vidíte maximálne znečistená, čiže pokúsime sa zistiť, čo bolo príčinou nefunkčnosti. Takže, moji drahí, zdá sa, že sme našli chybu. Táto hadička je vlastne s touto sprúžinkou, tu na konci, je vlastne sanie z nádobky olejové. Tuto máme pumpu, ktorá je asi takýmto spôsobom spojená. S jedným odvádza a s druhým privádza hadička, aby sme sa rozumeli, privádza na pás. Čiže teoreticky pumpa vyzerá byť dobrá, len táto hadička, ktorá išla z nádobky s olejom, bola s takýmito, ako vidíme, papiermi alebo nečisto tak upchatá, že bola absolútne nepriedušná. Vôbec netlačila olej nesala olej do čerpla, automaticky netlačila na pás. Takže vidíme, tu už máme osadenú pumpu. Toto je pohon pumpy, ktorý ovláda samozrejme samotný vrch spojky. A tu máme od spodu reguláciu prietoku oleja. Čiže teraz už len v podstate poskladáme samotnú spojku. Vidíme, ako už pekne
tečie olej v týchto miestach, čiže už tečie ako má. Vidíme, že pumpa funguje, v podstate je všetko ako má, takže ďakujem za pozornosť.